nás v mene Sociálneho zväzu mladých a v mene nášho predsedu SZM Michala Friča, ktorý sa nemohol žiaľ zúčastniť tejto významnej udalosti pre svoje pracovné povinnosti a ktorý vás všetkých z celého svojho srdca pozdravuje. Slovenskému národnému povstaniu právom patrí úcta a uznanie. Uznanie pre všetkých, ktorí neváhali a nasadzovali za slobodu pre budúce generácie svoj vlastný život. Do povstania sa zapojilo obrovské množstvo Slovákov, ku ktorým sa pripojili aj príslušníci iných národností, čím sa Slovenské národné povstanie stalo udalosťou s medzinárodnou účasťou. Ukázala sa solidarita, ktorá medzi národný boj proti fašizmu vznikla. Slovenské národné povstanie bolo antifašistickým a slobodným vystúpením. Na povstalecích územiach platili demokratické princípy, kde komunistický a občiansky odboj vládol spoločne v pomernom zastúpení. V dedinách a mestách vznikali národné výbory, ktoré vytvárali spontánne občania a v ktorých začali rozhodovať o veciach spoločne. Povstanie nebolo vystúpenie proti nášmu národu či štátu, ako sa nám snažia hovoriť dnešní neoľudáci, ale vystúpenie proti ľudáckému fašistickému režimu a nacizmu vo všetkých jeho podobách. Slovenskí antifašisti si dobre uvedomovali až na určité výnimky, že obnovenie pomerov z prvej Československej republiky už nebude možné a prispelo k tomu hlavne uvedomenie si svojej výnimočnosti a svojbytnosti. Slováci sa počas povstania naučili slobodne spravovať svoje územie a dokázali svoju hrdosť a odhodlanosť postaviť sa zlu. Odkaz Slovenského národného povstania musí ostať večne živý. V Slovenskom národnom povstaní sa bojovala za slobodnú a demokratickú budúcnosť. Bez povstania by sme sa zaradili na stranu agresorov a porazení. No my sme sa stali víťazmi. Uctíme si preto pamiatku všetkých, ktorým nebolo umožnené dožiť sa pádu fašizmu a vytúženej slobody. Dejiny sú nám varovaním, aby sa takéto zverstvá už nikdy neopakovali. Teraz by som chcel vyzvať členov ústavného výboru Stanislava Pirošíka, aby nám prišiel predniesť antifašistickú výzvu SZM, ktorá má aktuálny podton pre dnešné 21. storočie. Ďakujem. Ďakujem. Veľa sa tu hovorilo o tom, že odkaz SNP treba zachovať, že treba byť aktuálne v dnešnej dobe. Ako vidíme, čo sa dnes deje, že neonacisti organizujú pochody a získajú si priazeň obyvateľstva. Myslím si, že my by sme mali byť tí prví, ktorí by mali na toto reagovať, takisto svojimi postojmi, nielen bojovať ako myšlienkami proti nacizmu, ale bojovať aktívne a takisto dávať svoj postoj, ako by sme chceli riešiť situáciu, ktorá nastala. Prečítam antifašistickú výzvu pracujúcim, ktorú som vypracoval, že neonacisti zorganizovali niekoľko demonštrácií proti rómskej kriminalite a získajú si priazeň miestnych obyvateľov. Vzhľadom na súčasnú situáciu by si priazeň obyvateľstva získal každý, kto by spravil demonštráciu na túto tému. A získali by sme si ju aj my. Nacisti sa na svojich stránkach zamerali výhradne na rómsku kriminalitu a prinášajú o nej aktuálne správy. Kriminalita, ktorú pácha ostatné obyvateľstvo, ich zrejme nezaujíma. Dnes môžeme vidieť množstvo mladých Slovákov, ktorí kradnú, sú často pod vplyvom drog, vyvolávajú konflikty, dopúšťajú sa vandalizmu. Som sa stretol s niekoľkými takými prípadmi. Neonacisti však tento problém kriminality zjednodušujú na hrubý rasizmus. Mnohým je však jasné, že naražajú na väčšinu neprispôsobivého rómskeho obyvateľstva. Obyvatelia ich teda podporujú nielen kvôli kriminalite, ale najmä podľa môjho názoru kvôli zneužívaniu sociálnych dávok z ich strany. Vďaka takejto antirómskej politike dosiahla veľké percento vo voľbách do Europarlamentu aj maďarská nacionalistická strana Jobbik, pod ktorú patria maďarské gardy. Na základe tohto kapitalistami neriešeného a zanedbávaného problému sa k moci dostala nacistická ozbrojená skupina, ktorej členovia čelia niekoľkým obvineniam z vražd. Len tak spomeniem, že maďarská garda je registrovaná ako SROčka, ako detektívna služba, takže je legálne ozbrojená. Riešiť rómsku otázku je však v dnešnej dobe takmer nemožné, nakoľko samotná Európska únia svojimi zákonmi a príkazmi bráni mnohým radikálnejším snahám o riešenie. Aj samotný štát je v tomto rasista, pretože svojimi v úvodzovkách projektmi zvýhodňuje asociálnych Rómov oproti pracujúcemu slovenskému obyvateľstvu. Žiadam preto vládu, aby začala túto problematiku riešiť a aby odstránila aj pozitívnu diskrimináciu. Nový dom či byt má dostať prednostne ten, kto pracuje, a nie ten, kto si neváži ani prácu druhých. Taktiež by som uvítal prestať motivovať asociálov k rodeniu detí len pre peniaze, a to obmedzením prídavkov na počet detí.
aj keď môžu mať mnohí námietky, že je to diskriminácia pracujúcich, no na druhú stranu, keď sa pozriem na dnešný systém, ktorá pracujúca slušná rodina si dnes môže dovoliť luxus v podobe 5 detí? Táto situácia však dáva obrovský priestor neonacistom a opäť sa potvrdzuje, že kapitalizmus plodí fašizmus. Čo by sme mali v takomto prípade robiť my, antifašisti? Ak budeme pasívni, len dáme ďalší priestor a ďalšiu šancu neonacistom. Bude to znamená dočasný kľud, ale kľud len dovtedy, dokiaľ nevytvoria ozbrojené oddiely a nedostanú sa k moci. Našou úlohou je konfrontovať rasizmus vo všetkých jeho podobách. Nikdy sme nepodporovali príživníctvo. Práve naopak, vždy sme tvrdili, každému podľa jeho zásluh, a teda kto nepracuje, nech ani nie je. Samozrejme, teraz mám na mysli dobrovoľnú nezamestnanosť, nakoľko dnes v čase krízy, ako to vidíme, je veľký problém zamestnať sa. Rovnako žiadame čo najprísnejšie potrestanie vrahov a zlodejov. Nezaujíma nás, aké sú farby. Takých ľudí sa my nezostávame. Na rozdiel od neonacistov si však nevyberáme len prípady, ktoré sa nám hodia. Avšak tu musím poznamenať, a to sa zanedbáva, že sú to aj oveľa brutálnejšie vraždy, oveľa väčšie krádeže, vraždy, pri ktorých zahynú milióny ľudí a krádeže, pri ktorých zmiznú milióny dolárov. Nestoja však za nimi žiadni asociáli, ale ľudia v oblekoch a kravatách. Táto mocenská elita ožobračuje a zabíja oveľa viac ako paraziti zneužívajúci sociálny systém. Aj v našej krajine je mnoho špekulantov a podvodníkov, ktorí pripravujú pracujúcich o veľké milióny. Svetová elita, ktorá zarába milióny dolárov denne, pre svoje záujmy vyvolala už desiatky vojen a zahynuli pri nej milióny civilistov. Za najväčší príklad sa dá považovať Latinská Amerika, tento veľký pracovný tábor, kde pologramotní pracujúci celé 20. storočie už od detstva pracovali v zlých podmienkach a za smiešný plat, z ktorého si nemohli dovoliť ani vlastné bývanie. Stali sa tak otrokmi miestnych zbohatlických latifundistov. Z takejto práce pochádzajú aj banány a mandarinky, ktorými sa kapitalisti tak vychvaľujú. Ako náhle však pracujúci v týchto krajinách povstali a žiadali dostupné vzdelanie, rozdelenie pôdy, právo na prácu, boli nemilosrdne a krvavo potlačení za vydatnej podpory USA. Toto varí nie je parazitizmus. Ak by sme mali zahodiť všetky výrobky, ktoré pochádzajú zo zneužívania vlastnej pracovnej síly, zostali by nám holé zadky. Dnes máme vďaka obrovskému vykorisťovaniu vo výkladoch 300 druhov z každého výrobku, no nemôžeme si dovoliť ani takú samozrejmosť, ako založiť si vlastnú rodinu. To je dnes obrovským luxusom a taký trojizbový byt, ktorý by mal byť štandardom pre štvorčlenú rodinu, je niečo nedosiahnuteľné, ako by to mal byť hotovo palác. Rodí sa o polovicu menej detí ako v 80. rokoch. Mladí vysokoškolskí vzdelaní ľudia chodia pracovať na západ. Naši neoliberálni ekonómovia nám to vysvetľujú ako obrovskú vymoženosť, no ja musím skonštatovať, že nie je to žiadna vymoženosť, ale je to bohužiaľ nutnosť. Vyzývame preto pracujúcich všetkých národností, aby bojovali proti všetkým formám príživníctva a začali konečne bojovať za veci, na ktoré majú plné právo už len preto, že pracujú. Vyzývame k medzinárodnej solidarite so všetkými pracujúcimi. Prečo by mal napríklad pracujúci v Číne dostať niekoľkonásobne nižšiu mzdu ako jeho kolega na západe, pričom pracuje oveľa viac a oveľa horších podmienkach. Logicky by mal teda dostať viac, dokonca než niekto na západe. Toto je nespravodlivosť najhrubšieho zrna. Avšak ak by sa mali tieto podmienky vyrovnať a všetci by mali dostať a pracovať v dôstojných podmienkach, kapitalizmu pri okamžite padol. Pretože sociálna nespravodlivosť je to, čo ho drží nad vodou. Je na čase začať budovať vzájomnú solidaritu a nemyslieť len vlastným bruchom. Vyzývame aj pracujúcich, no to bolo dobre, keby som čítal nie tu pre nás, ale niekde na ulici. Vyzývame aj pracujúcich rómskej národnosti, aby sa postavili proti zneužívaniu sociálnych dávok a aby práve oni šli príkladom pre asociálov. Veď práve oni robia pracujúcim Rómom najväčšiu hanbu. Vyzývame pracujúcich, aby sa vzájomne podporovali, či už vo fabrikách, boji za lepšie podmienky a sociálnu spravodlivosť, ale aj v uliciach, kde sa odohráva množstvo krádeží a vražd. Ako je možné, že dnes ľudia na ulici obchádzajú človeka, ktorý bol fyzicky napadnutý alebo ktorý je práve okrádaný? Ako je možné, že ľudia obchádzajú vandala, ktorý demoluje verejné priestranstvo? Vzájomnou pomocou a okamžitou reakciou dokážeme tieto vplyvy minimalizovať. Nečakajme na to, že je tu niekto nad nami, kto to spraví za nás, pretože zjednotení pracujúci nebudú nikdy porazení. Nie je rasizmus zo strany neonacistov, ktorí vidia len rómskú kriminalitu, takisto nie je rasizmus zo strany Rómov, ktorí vo svojich osadách napadajú nerómske obyvateľstvo, a takisto nie je rasizmus zo strany štátu, ktorý na základe farby zvýhodňuje dobrovoľne nepracujúcich oproti ťažko pracujúcim občanom. Zároveň žiadame o šírenie tejto výzvy. A myslím si, že strana a my by sme mali byť tí prví, kto prídu a začnú robiť konkrétne veci, konkrétne dobre.